Prežil som 100 dní v dračom svete na Minecraft Hardcore. Toto je zostrih zo streamu, ktorý nájdeš v popise. Rozhodol som sa to trošku zmeniť od mojich predošlých hardcorov, teda namiesto jedného krátkeho videa bude video z každého streamu. Vždy v sobotu a v stredu o 16:30. Nebudem už ďalej zdržovať, uži si video. OK, poďme na to. Wow, wow, dungeon. Rovno na začiatku, cool. Dobre, ale tento dungeon ja veľmi dobre poznám a viem, čo je na jeho vrchu, takže ja si s dovolením nepôjdem na ňo od spodu, ale rovno sa vyštverám na samotný vrch toho dungeonu a vylúčim ten vršok. Takže to je momentálne môj cieľ, idem ťažiť drevo. Dobre, a ten krompáč už nikdy nevidel. Teraz toto v rýchlosti skopem všetko. Dobre, mám stack a 47 logov. To by teoreticky mohlo stačiť na to, aby som vyšteral ten dungeon. Dobrá, som tu. Už som dostal achievement. Tu len v rýchlosti skopem spawnery. Takto zastaviame, super. Let's go, diamanty, jedlo, knižky. To bude väčšina lootu z týchto častiek. No dobre, mám dve časti diamantového armoru. Mám Icebreaker 1, Impaling 2, Projectile 2, niž moc, Fire 1 sa hodí, Skulk Smite, niž moc knihy, fakt veľmi zlé knihy som podostával. Dobre, spravím si chestplate a čapicu. Full je v prvý deň, celkom OK. Alebo iba krompáč zatiaľ, aj sekeru. Toto si dám sem. Kde sa to vzal a prečo, čo? Ježiš, ak som sa zlakol, keď som ho počul zasičať. Oni majú resistance, tí smradi. Tu sú pavúky, blbosti. Tu sú pavúky, ktoré majú tak spiť desinu, takže ja s dovolením tento dungeon vôbec nejdem prechádzať. Úplne ho skipnem celý. Čo je tam? To povedz, že to je. Jo, je to tam. Ježiš, dobre. Oho, bude to tam. To je podľa mňa až príliš riskantné. Dobre. Zvládol som to. Som na zemi. Ja tu začnem spawnery z tohto. Ja potrebujem tento dungeon v rýchlosti zastavať. Zničím tento spawner. No nie, dobre. Nepotrebujem na to full dia rovno dojsť. Príliš ťažký dungeon. A rovno tu môžem prespať svoju prvú noc. Čestky sú Wither Rosy, mapa, hodiny. No pre zatiaľ sa zložím tu a urobím si z tohto môj domov. Dobre, inventár ready na dungeon. No, toto je ten veľmi ťažký dungeon. Dobre, mám nejaké skill pointy, tak si tam rýchlo niečo nahádžem. Takto HPčka si pridám. Au. Toto nie je dobré. Ten extrém neuberá. No, som dead. Dobre. Dobre, super, výborné, mám totem. Dobre. Dobre, výborné. Páči.
Nice. Mám až 5 skill pointov. 1, 2, 3, 4. 5 dám teda sám, by som mohol ísť na ďalšie. Sú čestky. Oh, let's go. Nejaké gepli, emeraldy, nemtegy, iron. Cool, cool, cool. Nice. Na tohto musím ísť fakt, že opatrne. Lebo ten má zabije na 2 hity ešte. Ďalšie HPčka. Poď, poď. Poď, poď. Nice, dobré. Poď ešte jeden, ešte jeden, ešte jeden. Takto krásne to chcem, čisto. Yes, bez damage. Diamanty, let's go. Ďalšie gepli, goldy, irony, ježiš, výborne, smite 4, efi 4, výborná kniha. Ten sa strašne ľahko zabije, keď nahradíš sekerov. Nice, ďalšie dia. No nie. Ďalšie 2 skill pointy, healing a resistance a pôjdem po tieto hapka. Super, ďalší totem. Super. Dobre, dead, let's go. HPčka, prosím, díky. Som si zariskoval trošku tou rukou. Dobre. Idem spinkať. Chce už noci za polovicou, ale spinkam. Mám diamantový luk. Splnil som aj questy. Nice. To je asi všetko, čo ja potrebujem do tohto dungeonu. Mal by som byť ready. Máme tu roguelike dungeon. Ono ideálne je proste ísť po tom dungeone ďalej, ale ja nechcem, takže ja sa idem podkopať po dungeon. A idem od najspodnejšej úrovne. Mám mining skill point, čož vlastne mi zvyšuje mining speed. Dobre, kde sú spawnery? Rýchlo spawnery dolu. Prečo tak kumlače sa medzi sebou. Prečo tak to som sa bál, že to proste aj tak nebude stačiť ten armor. Super. Nice. Príliš silné trne. Au. Au.
Nice, teraz dám sem. Ja nebudu ti čestku. Šartné 4, Iron Match, presne tak nejak som to dúfal. Teraz zase zablokujem toto. Aby som mal tieto dve čestky vylúčiť. Diamond Boost, Protection 4, Unbreaking 3, Depth Strider. OK, jak chceš, dík moc. Cením. Netherite Leggings, Unbreaking 3. Ďak povíš. Ježiš, dobre, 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 kľud, kľud, kľud. Ale ako Netherite Leggings, môže byť. Tam je troll, hej? Dobre, jasné, ešte, aby ten dungeon nebol malo. Diamond chestplate protection 4. Nice. Ký vyzerá ako Ironovi. Nice, konečne dobré armory. Strength 2, cool. Breaking 3, nejaké emeraldy, stone bricks, toto. 5, kože, konečne. Dobrá, čestku potrebujem obkolesiť kožou. To potrebujem obkolesiť ironom. To obkolesím goldom. A na to potrebujem 4 emeraldy. 4 diamanty. Nice. Let's go. Dobre, a konečne mám miesto, kde môžem odkladať veci. Takže toto tam pekne môže ísť. Dobre, nevyrieši tých trolov. To by ma tak nasralo, keby teraz ten vybuchol. Dobrá palica. Dobrá. Nice. Spawner, nice. Void Blossom, ako by toho nebolo málo. Dobre, to by mali byť všetky spawnery. Diehel má fair protect, no dobra, nič moc, ale aspoň to má enchanty. Punch 2 sa bude hodiť. Smite 5, fire 2, knockback 2. Cool, tomu si možno vezmem ešte na tých zombikov. Nevidím žiadnych mobov okolo seba, môže začať ťažiť diamanty.
Ty vytrskol tam hlava, let's go. Nice. Nice, ďalšia ty vole. Štyri skill pointy, takže si môžem prvýkrát zvýšiť fortune o 0,1. Som dostal 2 die práve. Ahoj. Prosím, duplikuj mi goldy. Nice, výborne. Mám všetko a môžem ísť po úrovni vyššie. Let's go, je tu hlava. Nice, môžem spawnovať vitra normálne. Let's go, 3 hlavy tam sú. A to je ďalšia, štvrtá. Nice, dia čas plet, dia helma. Protection 4, Unbreaking 3, tak to je oveľa lepšie. Tom Protection 4, Unbreaking 3 tiež. Výborne. Dobrá, to mi vôbec nevadilo, že to urobil. Nice. Netherite leggings protection 4. Nice. Veľmi pekné. Škoda, že ďalší netherite piece, čo mám, sú znovu leginy. Ale inak som veľmi šťastný tomuto kúsku. Spawner. Vola. Počka, spomal. Fú, ty vole, jak to, že žijem? A netheritové gače dostali extrémny damage, tie sa ničia, aj helma. Ktorý to je tento. No tu ich zase milión, na to úplne kašlem. Čo tu je? Prod 2 nechcem. Dobre, idem preč, úplne to kašlem. Mám ďalšie 2 skill pointy, zvýšim fortune a tuto mám 14 skill pointu, to kedy som stihol, ja som vlastne nebral žiadne, že? Resistance, HPčka, resistance, attack speed, HPčka, resistance, jump, HPčka, resistance, HPčka, HPčka a zoberiem tieto healingy 3 všetky. Oh, let's go, ja mám prvé srdiečko v ďalšom rade, to som si ja nevšimol. Dobra. Kapibara. Nice. A konečne doma. No dobré, to bude pre dnešok všetko. Najbližšie sa budem hrať s villagermi. A pôjdem konečne na draka, naenchantujem sa itemy a podobne. Mám veľa plánov, máš sa na čo tešiť.
Vidíme sa u ďalšieho. Maj sa krásne. A čau, čau.